Zdravuška, prosím. Ja ťa chápem. My nie sme kompatibilné rodiny, teda aspoň na prvý pohľad. Možno aj na druhý. No, áno, ale mali by sme sa na to povzniesť pre dobro nášho vnúčika. Tuto Sergej si chce Viki úprimne vziať za ženu. Ano. Je tak, Sergej? Hej, ja budem najšťastnejší na svete, keď sa za mňa vydá. No a Svetlana a ja súhlasíme, takže teraz je to už len na tebe. Veď hovorím, treba sa hlavne opýtať Viki. Prečo by sme sa mali pýtať Viki, veď je to jeho dcéra. Záleží na tom, čo povie on. Čo to trepeš? Je to hlavne jej život. A prečo by sa mala vydávať za niekoho, koho možno ani nechce? Ale čo? Tak nechce. Akože čo chýba nášmu Sergejovi? A skôr sa opýtaj, čo mu nechýba. Míša. Čo, tak to sa tu musí zastať aj Viki. Teba sa kto pýtal na názor? Viki môže byť šťastná, že ju chceme prijať do našej rodiny. My sme to... Podvodníci a zlodeji. Jerguž zbil. Svetlana, zbláznila si sa žandára. Budeš sa prizerať, ako uráža našu rodinu? Prestaň robiť škandály, prosím ťa. Míša, ty sa tiež upokoj. Ja sa neupokojím. Viki je mi ako dcera. A prečo by sa mala vydávať za niekoho, koho nechce? A tu sa čo deje? Krišové, za dve sekundy ju dostal. Ženo, ona to fakt vie robiť. To by to bol do nej povedal. Ale teraz sa nemáme času zaoberať motorom, Tomáš. Fuj, ženo, že tieto hnusné vlasy neznášam. A ja neznášam, keď ty sa odbavuješ na tej kope železa. Poďme. Sergej, no to zvládneš. Nebuď sralo. No choď, choď. Viki. Áno, Sergej. Vydaj sa za mňa. Vám už úplne šibe. Všetkým. No, čo som hovoril? Ale nepovedala, že ho nechce. No, chod za ňou do izby. Nikam nepojdeš. Daj jej teraz pokoj. Vedel som, že to takto dopadne. Tak, dobre. My odchádzame. Nebudeme sa nikomu doprosovať. Aby ste vedeli, je to vaša smola, nie naša. Sergej, poď s mamou.